samotným výkopom dnešného druhého kola novej sezóny Fortuna Ligy tu máme jednu príjemnú povinnosť, a to zagratulovať nášmu ľavému obrancovi Matúšovi Čonkovi, ktorý si v prvom kole pripísal v Trenčine jubilejný 200. štart v najvyššej futbalovej súťaži na Slovensku. Pamätný dres mu priamo na ploche odovzdáva dvojica generálny manažer klubu Marek Ondrejka a technický riaditeľ Vladimír Červený Vláči. Čony mu gratulujeme a želáme ďalších minimálne 200 zápasov odohratých v zdraví. Predstavme si aj rozhodcovskú trojicu dnešného stretnutia. Tým hlavným je pán Marek Mastiš, na čiarach mu budú asistovať páni Mário Rozpek a Jakub Košecký. Náhradným rozhodcom je pán Peter Kráľovič. Delegátom stretnutia je dnes pán Miroslav Schneider a pozorovateľ rozhodcov pán Vladimír Medveď.